Ideš, Dado, ideš. Choď za maminku, neboj sa, kosačka ti neublíži. A rýchlo za mamou, Dado, juhu! David? David? Dado, povedz kosi. Kosi. Kosačka kosie. Dado, a spustí sa dole teraz? Áno, otočka, áno. Dado, to pôjde perfektne do toho. Dado? Áno. Krásne, Dado. Pomaly, pomaly, dobre. Davidko, ale nemusel si brzdiť, mohol si ísť ďalej. Hore nožičky, ako cez mláku, vieš. No, tak vidí ešte raz hore a spustí sa a zdvihni nohy. Ako cez mláku, keď chodíš, vieš. On mi na to ináč veľmi rýchlo zabrzdiť. Však som videl, až podskočilo. Vladino, tam je kosačka. Čo? Ideme rýchlo za kosačkou, Dado, poď. Hej! Dado, ale po chodničku by si mal chodiť. Toto je motocross. Motocross. No poďme, keď si tam zišiel. Ďoj. Pozeraj, Dado. A rýchlo za ním, Dado, rýchlo za ním. Aby sme pozreli, jak to tam vyhodí. No, šup. Hej. Tak sa vyprosil. Dado, rýchlo, choď sa pozrieť, kľudne, choď. Jej, Dado.